Svetový deň darcov krvi patrí k dátumu 14. jún. Aj pri tejto príležitosti sa v Metre dnes dozvieme viac informácií o darcoch, odberoch i aktuálnej letnej situácii. S kamerou sme boli účastní aj na slávnosti Božieho tela. Pripomenieme si tento významný katolický sviatok. Toľko dnešný scenár Metro dnes ako vždy začíname krátkými správami. Hlavné mesto plánuje tento rok rozšíriť systém regulovaného parkovania do ďalšej lokality Ružinova. Má ísť o Štrkovec, ktorý je ohraničený ulicami Bajkalská, Ružinovská, Tomášikova a Trnavská cesta. Návrh projektu nájdu obyvatelia na webovej stránke www.paas.sk a svoje pripomienky k navrhovanému dopravnému značeniu môžu posielať do 30. júna. Petržalka postaví multifunkčnú športovú halu Pankuchova na trávnatej ploche svojho školského areálu na Hánovej ulici. Pôvodne plánované umiestnenie sa nepáčilo miestnym obyvateľom, a tak mestská časť pripravila alternatívne situovanie haly. Celkové náklady na výstavbu by sa mali pohybovať na úrovni 2,5 milióna eur. Polovicu z tejto sumy pokrie účelová dotácia z ministerstva investícií a zvyšné prostriedky zabezpečí Petržalka zo svojho rozpočtu. Solidaritu a pomoc obyvateľov Starého mesta s vojnou zmietanou Ukrajinou budú pripomínať dve vzrastlé lipy v parčíku pred úradom vlády. Stromy symbolicky zasadil starosta Starého mesta Matej Vagač, mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ukrajiny na Slovensku Miroslav Kastran spolu so zástupcami iniciatívy Kto pomôže Ukrajine. Univerzita Komenského a Univerzitná nemocnica Bratislava dospeli k dohode o praktickej výučbe medikov a o postavení prednostov kliník. Vďaka spoločnej zmluve, ktorú v utorok podpísali rektor UK, dekan Lekárskej fakulty UK a riaditeľ UMB, sa upraví vzájomný vzťah, čo je dôležité aj z pohľadu akreditácie a všetkých ďalších spoločných projektov. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba požiadal predsedu Národnej rady o legislatívnu podporu navrhovaného zákona o turistických trasách. Právna úprava má priniesť zriadenie registra turistických trás a úpravu problematiky značenia. S cieľom ochrany by sa tiež mali upraviť niektoré priestupky. Základná škola Budatínska v Petržalke poprvýkrát otvorila svoje brány ešte v roku 1983. V utorok si tak počas slávnostnej akadémie pripomenula už 40. výročie od svojho založenia. V programe nazvanom Z rozprávky do rozprávky vystúpili žiaci 1. aj 2. stupňa a na záver sa so svojimi spolužiakmi a učiteľmi rozlúčili deviataci, ktorých cesty smerujú na stredné školy. Už tento štvrtok sa začína najväčší mestský festival Bratislavské kultúrne leto. Počas nadchádzajúcich mesiacov prinesie obyvateľom viac než 200 kultúrnych podujatí na viacerých scénach naprieč celým hlavným mestom. Multižánrový letný festival organizuje Bratislavské kultúrne a informačné stredisko v spolupráci so 14 mestskými časťami, 5 mestskými organizáciami a desiatkami kultúrnych organizátorov. Slávnosť Najsvätejšieho tela a krvi, známa ako Slávnosť Božieho tela, je významný katolícky sviatok spojený s procesiou, pri ktorej kňaz monštranciou požehnáva okolie a veriacich. Sprievody sa konajú aj v mnohých mestských častiach a my sme sa s našou kamerou zúčastnili slávenia tohto sviatku v Podunajských Biskupiciach. Podľa katolíckej tradície si vždy vo štvrtok po slávnosti Najsvätejšej Trojice veriaci pripomínajú slávnosť Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi. Vo farnosti Bratislava Podunajské Biskupice sa v kostole svätého Mikuláša slávila trojjazyčná svätá omša. Farský kostol je najstaršou románskou stavbou a vysveteným kostolom v Bratislave. Hoci o dobe jeho vzniku nie sú žiadne pramene, často sa uvádza rok 1221. V kostole sa počas architektonicko-historického výskumu našlo aj murivo z rímskej stavby z 3. storočia.
Je to slávnosť Kristovho tela a krvi, keďže na zelený štvrtok pred Veľkou nocou nebolo priestor na to, aby sa dôstojne oslavili, že Kristus to ostáva medzi nami, tak vlastne je daný tento sviatok a vtedy sa to oslavuje. A vlastne po svätej omši sa zvykáva v našich končinách konať procesia, čím vlastne zvýrazňujeme, že tú radosť toho, že Kristus je medzi nami, chceme rozniesť aj do sveta, aj medzi ostatných ľudí. Naozaj to spoločenstvo sa zapája každoročne. Áno, spoločenstvo zapája, tu je tá vzácnosť, že je to dvojjazyčné spoločenstvo slovensko-maďarské a darí sa nám vytvoriť takto spoločne nejakú peknú akciu, kde vlastne obidve národnosti sa môžu cítiť prijatí a prítomní. Po slávnostnej omši sa veriaci v procesii na čele s kňazom postupne zastavili pri štyroch oltároch v okolí Trojičného námestia. Tie jednotlivé štyri zastavenia, pri každom sa číta sväté písmo, v určitom smysle to symbolizuje štyri svetové strany, tak ako nás Kristus poslal do celého sveta, tak vlastne tie oltáriky symbolizujú tie štyri svetové strany, na ktoré sa máme rozísť. K tradícii tiež patrí, že sa na príprave a zdobení oltárov stretnú členovia rodiny, susedia a známi. Samozrejme na procesii nechýbali ani deti, ktoré mali veľkú radosť z rozsýpania lupeňou kvetov, po ktorých kráčal kňaz spolu s veriacimi. Dnes sme sa zúčastnili, áno, v počte dvoch členov, bohužiaľ, nedovolil nám toto daždivé počasie priniesť celý tím, lebo ostatní sú bohužiaľ na výjazde, išli čerpať vodu. Pokračujete v šlapajach svojho otca aj pri tejto procesii účasti? Áno, pokračujeme nie len v šlapajach svojich otcov, všetci si myslím, že pokračujeme v tejto procesii. Myslím si, že tradične chodievali, teraz sme pár rokov neboli, ale snažíme sa dohnať to, čo sme zmeškali. Náš zbor tu v Podunajských Biskupiciach oslávil tento minulý rok 140. výročie založenia organizácie a fungujeme bez prerušenia 140 rokov. Tu na Biskupiciach je dlhoročná tradícia, v podstate stáročná tradícia týchto procesí na Sviatok Božieho tela. A čo mne sa veľmi páči, že vždycky sa tu stretnú aj Slováci, aj Maďari a spolu ideme v sprievode a spolu sa modlíme a spolu spievame naše piesne. Každý sa snaží vo svojom jazyku na väčšiu slávu Božiu. Myslíte si, že táto tradícia vydrží, že bude tá mladšia generácia v nej pokračovať? Ale ja si myslím, že určite, akože postupne sa to učia, tak jak ja som teraz vlastne krátko aktívnym účastníkom týchto slávností, tak dospel som do veku, tak predpokladám, že aj tie deti, čo teraz posýpajú, tak ja neviem, o 40 rokov budú zase nosiť zástavy a svietniky a tak ďalej, takže určite som presvedčený, že tá tradícia nemá prečo zaniknúť. Pekné počasie na Sviatok Božieho tela vraj podľa pranostiky signalizuje dobrý rok. Vďaka patrí všetkým, ktorí sa na slávení Sviatku Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi podielali. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava. Vo Svetový deň darcov krvi jednoducho nemôžeme inak, ako sa o tejto vzácnej tekutine a skvelých ľuďoch porozprávať. Teším sa, že je s nami Martina Frigová, hovorkyňa Národnej transfúznej služby Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Ste prišli, pretože teraz asi je hektické obdobie vždy okolo tohoto sviatku, ale poviem, že asi zapať pán Božko, že sa o tom stále dáva vedieť, že aj médiá majú záujem o to nielen Svetový deň, ale rozšíriť povedomie o tom, že Určite, musíme, a je dobré, keď darujeme krv. Presne tak. Je to veľmi dôležité stále sa rozprávať o tejto téme, o darcovstve krvi, pretože, ako my hovoríme, krvi nikdy nie je dosť. Nikto z nás nevie, kedy ju bude potrebovať, takže sme naozaj vďační aj za to, že médiá nás oslovujú a dávajú nám možnosť, aby sme sa o darcovstve krvi rozprávali. Nielen vás oslovujú, ale vy máte na pamäti tento svetový deň. Viem, že roky sa organizujú pri jeho príležitosti aj rôzne akcie, čo to bude tentokrát. Viem, že vždy sú nejaké kampane, na čo bude zameraná tento rok. Určite áno, tento rok je motto Svetového dňa darcov krvi Daruj krv, daruj plazmu, zdieľaj život, zdieľaj často. Je to také trošku dlhšie, ale presne to vystihuje to, o čom to darcovstvo je. A je to hlavne o tom, že je potrebné chodiť tú krv darovať, pravidelne darovať, aby bolo vždy dostatočné množstvo zásob krvných prípravkov a hlavne, aby tí pacienti, ktorí krv potrebujú jednak svojmu životu, skvalitneniu svojho života, ale samozrejme aj tí, ktorí sa ocitnú v nejakej urgentnej situácii, život zachraňujúcej situácii, aby tej krvi vždy bol dostatok, aby tým pacientom mohla byť v nemocničných zariadeniach poskytnutá. Keď spomenieme obdobie, ktoré nebolo jednoduché asi pre nikoho z nás, COVID,
pre vás asi duplom, pretože bolo možné darovať krv, ale bolo to veľmi komplikované. Úplne chápem ľudí, ktorí sa možno aj obávali v tých podmienkách ísť darovať. Ako ste zvládli toto obdobie a ako ste ho prekonali a či teda dnes je už situácia, že tých zásob máte? Som veľmi rada, že môžem skonštatovať, že naozaj sme už za tou pandémiou COVID-19, nakoľko naozaj bolo to pre nás veľmi náročné obdobie. Neboli sme vlastne od vzniku Národnej transfúznej služby, tak asi ako aj iné sféry v živote ako taký. Neboli sme na to pripravení, čiže naozaj bola toto pre nás veľmi výnimočná situácia, kedy dovolím si tvrdiť, zo dňa na deň nám klesol počet darcov krvi na našich pracoviskách o 75%. Aby si to možno vedeli diváci predstaviť, také týždenne prišlo na naše pracoviska darovať krv 4000 až 5000 darcov krvi, tak v tom období naozaj v začiatku COVID-19 to zrazu bolo, že len 900 darcov krvi, čo je naozaj ako obrovský pokles. Čiže naozaj my sme boli konfrontovaní touto situáciou a presne tak, ako hovoríte, ľudia sa báli, nikto nevedel, čo to vlastne je, čo to znamená, ľudia boli chorí. Mali ťažký priebeh tohto ochorenia, takže sme to pociťovali aj my, ale takouto edukáciou, výzvami, vyzývaním, aby sa ľudia nebáli. Mali sme zavedené naozaj veľmi prísne epidemiologické opatrenia na našich pracoviskách, tak aj túto situáciu sme zvládli, ale samozrejme veľmi veľká vďaka patrí hlavne tým darcom, ktorí aj počas tohto ťažkého obdobia chodili a krv svoju darovali. Možno nás niektorí z nich pozerá, tak vďaka aj touto cestou, lebo išlo isto o mimoriadne záslužnú vec. A keď ste spomenuli tú edukáciu, ona, dá sa povedať, funguje aj v rodinách. Poznám ľudí, kde vyslovene sa to dedí z generácie na generáciu. Samozrejme, ak má človek možnosť a je zdravý, ale je pekné, že aj takéto niečo môže byť súčasťou života. To už hovorím o zrejme nositeľoch rôznych stupňov jánskeho plakety, že to darcovstvo je súčasť toho a tej permanentnej pomoci. A keď vidím, že čo im detko bol, mamina bola, tak už mi ako si nedá detsku, že nie je to fajn. Je to presne tak, veď deti sa učia od svojich rodičov a vlastne z toho prostredia, z ktorého pochádzajú. Takže naozaj máme aj my darcov, ktorí vedú k tomuto, povedala by som, až životnému štýlu darcovstva krvi, vedú už svoje deti a mnohé z nich prichádzajú aj so svojimi rodičmi. Verím, že ich aj poznáte už tie familie. Áno, áno. Je to presne tak, že mnohí tí darcovia aj tie svoje deti privedú na naše pracoviská a sú deti pri nich, keď darujú krv. Jednak tí rodičia v očiach tých detí sú za hrdinou a samozrejme aj náš personál je už naučený aj na komunikáciu s takýmito malými, nazvime ich darcami, alebo pred darcami, aby sme im takým tým priateľným spôsobom vysvetlili, čo je to krv, prečo je dôležité krv prizdarovať, že vlastne tá krv vie zachrániť až 3 ľudské životy a pre tie deti to je naozaj fascinujúce, ale mnohé z nich odchádzajú naozaj potom s takým tým pocitom, že povedia, že už keď budem mať tých 18 rokov, že teda ja prídem a ja chcem byť hrdinom a ja chcem zachraňovať život. Čiže naozaj aj v takýchto chvíľach si potom aj my zamestnanci Národnej transfúznej služby uvedomujeme, akú prácu robíme a vlastne aký má zmysel, keď vidíme naozaj také tie rozžiarené detské oči a s takým tým nadšením a povedia, aj ja budem jedného dňa darcom krvi. Čiže áno, vtedy si to uvedomujeme o to viacej, ten zmysel našej práce. A deti zase spätne vedia ovplyvňovať potom tých ďalších dospelých alebo rodinu. Pretože veľakrát je to tak, napríklad, čo sa ekológie týka, majú nejaké prednášky v škole a potom nás sekírujú za to, že akým spôsobom máme triediť, vynášať, chvala Bohu za to, tak si myslím, že opäť to môže fungovať prosto aj tak spätne. Aj v tomto darcovstve. Zhodnime sa na tom, vždy je fajn, keď to funguje. Poďme sa zamerať na to, ako to bude fungovať v lete. Leto je špecifické a zvláštne obdobie aj pre vás, pretože nechcem povedať, že je menej darcov, ale možno aj je tým, že sme rozbehaní, rozcestovaní dovolenky. A vy ste ma upozornili ešte na jeden dôležitý fakt, ktorý sa v niekoľko ostatných rokov u nás objavuje. Áno, je to tak. Tieto letné mesiace sú naozaj veľmi špecifickým obdobím, ale nie je to len tak ako u nás na Slovensku. Týka sa, myslím si, že každej krajiny. A je špecifické tým, že tých darcov krvi je menej. Napriek tomu, ako nemocnice stále vykonávajú svoje operačné programy, dokonca práve v tých letných mesiacoch je aj vyššia nehodovosť, úrazovosť, čiže tá potreba zo strany nemocničných zariadení na krvné prípravky je ešte väčšia. Ale v tom lete sa stretávame s takými faktormi, ktoré ovplyvňujú potom to darcovstvo a jednak presne to, že je to dovolenko. Obdobie, čiže ľudia sú rozcestovaní možno aj mesiac alebo prípadne viacej, že aj nie sú doma na Slovensku. Potom sú to vysoké denné teploty, ktoré taktiež ovplyvňujú darcovstvo. Naozaj stretávame sa s tým, že jednoducho ľudia majú problém sami so sebou pri tých vyšších denných teplotách, ak trvajú viac dní za sebou a
na to darcovstvo až tak nemyslia, ale v neposlednom rade faktor, ktorý ovplyvňuje darovanie krvi v lete, je cestovanie ako také, nakoľko darca, keď sa vráti, nemôže vždy prísť darovať krv. Nie je to o tom, že by bol chorý alebo nemohol, ale je to z toho cestovania. Čiže my tomu voláme také dočasné vylúčenie z titulu cestovateľskej anamnézy. Mm-hmm. Čiže je tam nejaká inkubačná kvázi doba, aby ten presne človek tak, bol presne zdravý. Tak. A potom toto všetko ovplyvňuje tieto faktory, ten počet tých darcov krvi na našich pracoviskách. A ako ste hovorili, naozaj v posledné roky sa stretávame s tým, že už ľudia, aj keď cestujú do európskych krajín, ako napríklad Grécko, Taliansko, a vrátia sa potom z takejto dovolenky, nemôžu prísť 28 dní darovať krv, a je to z dôvodu, že v týchto krajinách sa posledné roky vyskytuje komár, ktorý prenáša vírus z západonilskej horúčky. A je to vírus, ktorý má prejav ako keby chrípkový, ale má až 28-dňovú inkubačnú dobu. Mm-hmm. Tak presne z tohto dôvodu potom ľudia vlastne sú ako keby na ten mesiac vyradení z darcovstva, vylúčení. Čiže už sa nerozprávame len čiže o tých to krajinách, exotika, tých Afrika, exotických, presne tak, podobne. Kde mm-hmm. je dokonca až 6-mesačná výluka z darovania krvi, a to je hlavne z dôvodu výskytu malárie, ale naozaj už sú to aj krajiny, ktoré sa nachádzajú blízko nás, európske krajiny, ktoré potom ale spôsobia, že návšteva alebo návrat z takéto krajiny, ak sa tam vyskytuje napríklad tento komár, tak spôsobí to, že 28 dní nemôžu prísť darovať krv. Fú, takže leto bude komplikované, ale dobrá informácia, čiže ak by som chcel ísť darovať krv, vrátim sa z takéto krajiny, môžem ale pokojne zavolať, dáte mi inštrukcie, že kedy teda, akým spôsobom. Určite áno, každý, kto má nejakú neistotu, tak môže zavolať a opýtať sa z akejkoľvek krajiny, keď sa vrátil, čiže určite túto informáciu mu poskytneme, a práve preto my aj takto pred letom vyzývame ľudí, aby prišli darovať krv ešte predtým, ako pred idú na, ešte, áno, ako pôjdu na dovolenku. Čiže vlastne, keď si niekto urobí taký ten zoznam, čo mám nakúpiť a vykonať pred dovolenkou, tak si môže zahrnúť aj to, idem darovať krv. Dobre, hovoríme aj o pravidelných darcoch, o tých rodinách sme spomínali, že teda nejakým spôsobom sa to dedí, čo je fajn. Špecifická kapitola, vy ste povedali, že kedy je také najvekovo obdobie, kedy chodia darovať od 30 niečo, také najfrekventovanejšie? Najpočetnejšia skupina darcov, čo momentálne evidujeme, sú darce vo veku od 35 do 45 rokov. To je vlastne taká tá najväčšia skupina, ktorú tvoria darcovia, ale samozrejme potom máme aj starších darcov, a čomu sa veľmi tešíme, tak je aj to, že mladí ľudia. Na tých som sa chcela opýtať, lebo mám pocit, že mladým ľuďom nie je jedno, v akom prostredí žijú, možno čo konzumujú, chcú sa podieľať na ekológii napríklad, a takisto pomôcť aj čo sa zdravia týka. Verím. Áno, je to tak, naozaj evidujeme to aj my, že tí mladí ľudia naozaj sú edukovaní v rôznych oblastiach života, a toto je taktiež jedna z oblastí, kedy badáme alebo evidujeme taký ten záujem o takú tú spoločenskú zodpovednosť, a vlastne o to, že áno, chcem pomôcť, chcem zachrániť niekomu život, čiže veľmi sa tomu tešíme, že oslovujeme naozaj aj tú mladú vekovú kategóriu darcov. A verím, darcov. Že prídu aj také skupinky napríklad, že sa študáci dohodnú, že idú vyskúšať áno, darovať krv. Je to presne tak, a deje sa to hlavne na nejakých takých tých kvapkách, školských kvapkách, či už stredoškolských, alebo veľmi často sú to vysokoškolské kvapky, ktoré organizujú jednotlivé fakulty. Takže áno, ten záujem aj zo strany študentov evidujeme. Dobre, to je, keď študenti prídu k vám, ale viem, že vy vďaka mobilným odberovým jednotkám chodíte aj za ľuďmi. Nie za individuálne, samozrejme, ale je firma, ktorá chce, má 100 zamestnancov, chcú darovať krv, urobiť takýto počin. Je tiež táto možnosť, treba sa nejak vopred, samozrejme, verím, že prihlásiť, objednať, či je záujem aj takýto. Evidujeme veľký záujem zo strany organizácií, firiem, ale aj škôl o vykonávanie mobilných odberov, čomu sa veľmi tešíme, lebo opäť sa vrátime ešte trošku k tomu covidu. Naozaj počas 2 rokov bol pozastavený výkon vykonávania mobilných odberov, nakoľko nebolo možné práve z epidemiologickej situácie, aby sme chodili a takýmto spôsobom odoberali krv. Takže veľmi sa tešíme, že opätovne ako keby naberá na sile aj táto možnosť darovania práve prostredníctvom tej mobilnej odbernej jednotky, že prídeme my za darcom, nemusí prísť darca k nám na naše kamenné pracovisko, ale má vlastne ten komfort takého toho, že vlastne príde do práce alebo do školy a jednoducho len príde niekde. A pre niekoho je to príjemnejšie, určite, že to prostredie jeho, určite, ktoré pozná. Lebo... A práve aj prostredníctvom týchto mobilných odberov evidujeme, že mnohí ľudia sa odhodlajú na to darovanie. Že možno na to naše pracovisko by neprišli z titulu rôznych obav. Ale keď už ten kolega, tak presne už sa troška vyhecujem k tomu. Áno. Takže skúsim. Naozaj ten záujem stúpa o vykonávanie mobilných odberov. Dobre, uteklo to neuveriteľne rýchlo. Máme asi posledné 2 minútky. Ja verím, že aj na vašej stránke, ktorá je veľmi fajn urobená, sú tam najčastejšie otázky,
odpovede aj to, že čo teda, ako sa mám pripraviť na to, keď idem prvýkrát na odber, ale predsa len aspoň tie dve minútky skúsme ešte teda venovať tomu, idem prvýkrát. Potrebujem ísť predtým k lekárovi, nepotrebujem, vy mi urobíte odbery, ako to je, aby som sa nastavil. Určite nie, nepotrebuje darca ísť nikde na žiadne vyšetrenia, všetko, čo je potrebné, mu vykonáme my na našich odberných centrách. Dôležité je, aby darca prišiel oddychnutý, dobre vyspatý. Najedený trošku. A samozrejme, najedený, áno, to je áno. Chyba, ktorú dosť často stále určite robíme. Áno. Čiže také tie ľahké sacharidové raňajky, nejaké ovocie a samozrejme veľmi dôležitý je pitný režim. Čiže nejak ráno na odber nalačno a nepiť, áno. Práve že sa napiť. Presne tak. A dokonca už upozorňujeme už aj deň predtým, aby darca si už tak ako upravil ten stravovací režim, aby sa tak zdravšie stravoval a pil dostatočné množstvo tekutín. Chronické ochorenie, ale to tí pacienti vedia, že tí darovať krv žiaľ nemôžu. Ako je to ale napríklad s alergiami? Leto je výskyt dosť veľký u mnohých ľudí. Alergik môže nejakým spôsobom pomôcť alebo nie? Toto sú veľmi časté otázky. Veľmi všeobecne odpoviem, lebo je to naozaj individuálne, záleží to aj od toho, kto aké lieky užíva, ale tak platí pravidlo, že ak je človek akurát v tej fáze akútneho prejavu alergie, tak vtedy darovať krv nemôže. V tomto období nie. Máte nejakú raritu nejakého najstaršieho darcu? Chcem sa na ten najvyšší vek. Od 18 je teda tá spodná hranica, že či opakovane k vám chodia ľudia? Áno, chodia. Dokonca pri pravidelnom darovaní môžu ľudia darovať krv až do 65 rokov a musím povedať, že áno, máme aj takýchto darcov, ktorí v takomto veku, ktorí sú stále aktívni a chodia na naše pracoviská a krv darujú. Dokonca už aj po dovršení tohto veku. Ešte stále chcú, áno. Takže evidujeme aj takýchto darcov. Aký je rozostup medzi dvomi darovaniami krvi? Viem, že u žien, myslím, je to iné ako u mužov. Áno, je to tak. Žena môže prísť darovať krv každé 4 mesiace a muž po každých 3 mesiacoch. Dobre. V akomkoľvek ročnom období ste otvorení nielen na deň darcov krvi alebo nie. V nejaké obdobie, ale teda vždy sa potešíte. Áno, naše odberné pracoviska sú každý pracovný deň od 7 hodiny do 14 a každý útorok sú predložené odberné hodiny až do 17 hodiny. A keby akékoľvek otázky ste k dispozícii, tak určite ako ste áno. Boli teraz, nám veľmi pekne ďakujem, že ste nám venovali čas. A teda nech sa darí, nech príde čo najviac ľudí a nech teda to leto je zabezpečené tou najdrahšou tekutinou, ktorú máme a ktorá pomáha. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ďakujem aj vám, prajem veľa ľudí, aj možno z vašich radov, čo ste nás teraz videli. Skúsme sa odhodlať a možno pomôcť aj takýmto spôsobom. Ďakujeme, ak k darcom krvi patríte a ak patríte k priaznivcom televízie Bratislava. Pripomeniem, že naše programy vždy nájdete aj na internete či facebookovej stránke. Námet alebo tip od vás čakáme na redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne, dovidenia.